západnej Afrike, v malých dedinkách vzdialených hodiny jazdy blatistou cestou od najbližšieho mesta, žijú ľudia, ktorí pestujú kakao. Za 100 gramov našej horkej čokolády dostanú len 8 centov. Žijú v biede. Nemôžu si dovoliť na jedenie mäso alebo zeleninu, nemajú finančné prostriedky na lekárskú starostlivosť a často ani prístup k pitnej vode. Na kakaové plantáže musia posielať svoje vlastné deti, aby sme si my mohli kúpiť lacnú čokoládu. Nahliadnite s nami do tieňa kakaovníka. Ľudia v pobreží Slonoviny a susednej Ghane vypestujú približne 60% všetkej produkcie kaká. Na dodávkach kaká z Guinejského zálivu sú závislé firmy vyrábajúce čokoládu. Mars, Nestlé, Mondelez, Hershey's, Ferrero a Lindt vyrobia 40% všetkých čokoládových výrobkov na svete. Dávajú prednosť najlacnejšiemu kakau zo západnej Afriky a tamojšie vlády sa im roky snažili prispôsobiť regulovanými nízkymi výkupnými cenami. V pobreží Slonoviny je to štát, ktorý určuje cenu kaká. Pestovatelia by mali štátu skutočne ukázať, čím prechádzajú, pretože to oni nesú náklady. Keď je cena kaká nízka, tak nám to nevyhovuje. Vláda určila ceny, ale v porovnaní so životnou úrovňou, v porovnaní s prácami na poli, je výkupná cena príliš nízka. Cena kaká je stanovená na začiatku každej úrody štátnou radou pre kávu a kakao. Takže by sme boli radi, aby si rada pri stanovovaní ceny spomenula, že sú to naši pestovatelia, ktorí trpia, ktorí majú ťažkosti a ktorí nedostávajú spravodlivý podiel z ceny. Na začiatku roka 2019 bola výkupná cena za kilogram kakaových bôbov iba 750 frankov, v prepočte 1 euro a 14 centov. Podľa výskumu Fair Trade International z roku 2019 je ročný príjem domácnosti pestovateľa kaká približne 2390 eur. Celá domácnosť vrátane starých rodičov a detí si teda zarobí denne 6,50 eur. Obhospodarovanie kaká je únavná práca. Keď poriadne nezaplatia, nemáme peniaze. Potrebujeme jesť, aby sme mohli pracovať. A keď ochorieš, nemáš peniaze na to ísť do nemocnice. Nič nezarobíme. Chýba nám veľa vecí. V tomto roku nie je dobrá cena kaká. Tu je kakao, len kakao. Kiež by nám za kilo platili trochu lepšie, trochu vyššiu cenu. Keď chceš variť ryžu, tak je potrebné v obchode zaplatiť. To je v poriadku. Ale pretože pestovatelia nemajú peniaze, ako to urobia? Čo budú jesť? My tu naozaj nič nemáme. Chýba nám nemocnica, doprava, nemáme poriadne čo jesť. Jeme zle, my pestovatelia zle jeme, pretože káva a kakao nie sú dobre platené. Kde by sme mohli získať dobré potraviny? To spôsobuje, že trpíme. Jednou z možností, ako reagovať na nízke výkupné ceny kaká, je prejsť na pestovanie inej plodiny. Pestovatelia skúšajú vysadiť palmu olejnú, banánovníky, kávu alebo kaučukovníky. Po pár rokoch čakania na prvú úrodu ich však často čaká neistý zárobok. Napríklad cena kaučuku po 5 rokoch klesla na 1/8 pôvodnej ceny, iba na 150 frankov za kilogram. Tým, že predtým bola cena kaučuku vysoká, tak sme všetci začali pestovať kaučukovníky. Pretože predtým bolo kilo za 1100 až 1200 frankov, videli sme, že je to výhodnejšie ako kakao. Ale teraz vidíme, že cena klesla a kakao zase o niečo stúplo.
Pre pestovateľov je kvôli nízkej výkupnej cene ťažké udržať pomocných robotníkov na kakaových plantážach. Tí sa totiž obzerajú po nových spôsoboch obživy. Stále viac ľudí láka ťažba zlata. Nedaleko od Abenguru vo východnej časti krajiny sa zlato ťaží extrakciou z miestnej rieky Komoé. Za pomoci kalového čerpadla dokážu mladíci denne z rieky získať 2 až 4 gramy zlata a zarobia si tak mnohonásobne viac ako na kakaových plantážach. Postup práce nám opisoval Serge, ktorý ťaží zlato od svojich 12 rokov. Keď ráno prídeme do práce, zapneme motor a zaboríme do dna kovové tyče. Potom rozrývame štrk, ktorý sa cez rúrky dostáva von z vody. Pod ne dáme koberce, cez ktoré prúdi voda a zlato sa na nich zachytáva. Keď s tým skončíme, máme veľké nádoby, v ktorých koberce vypláchame, takže zostane iba piesok a zlato. Nakoniec pridáme ortuť, na ktorú sa zlato zachytí. Mnohonásobne viac zlata sa však vyťaží v obrovských povrchových baniach. Tých je v tejto oblasti na východnej hranici krajiny s Ghanou viac ako 50. Mladí ľudia v ťažbe zlata vidia nádej na lepší život, do vidieckých oblastí však prinášajú obrovskú záťaž pre životné prostredie, prostitúciu, alkohol a násilie. Súčasná výkupná cena kaká nám neprináša dosť peňazí. Výkupná cena prírodného kaučuku tiež spadla. Takže verím, že ťažba zlata nám pomôže. Nám mladým to vyhovuje. Táto migrácia robotníkov za lepšie platenou prácou však spôsobuje pestovateľom kaká veľké komplikácie. Chýbajú im robotníci na poliach. Kvôli práci v baniach sa nám teraz nedarí nájsť robotníkov, ktorí by nám pomáhali so zberom. Takže tu zberám iba ja. Ľudia nám hovoria, že pri ťažbe zlata si zarobia oveľa viac, než pri pestovaní kaká. My toľko peňazí na ich zaplatenie nemáme, takže si tieto polia musíme zberať sami. Pretože si pestovatelia často nemôžu dovoliť zaplatiť dospelých robotníkov na prácu na kakaových plantážach, využívajú tú najlacnejšiu dostupnú pracovnú silu. Deti, najčastejšie vlastné deti, ktoré sa potom kvôli pomoci na plantážach nemôžu vzdelávať. Ak by som mala za kakao dobre zaplatené, nemusela by som svoje dieťa nechať ísť spracovať do bane na zlato. Ale pretože nám chýbajú prostriedky, musím ho nechať odísť. Takto sa tu žije. Cena za kakao nie je príliš dobrá, takže chceme, aby bola lepšia. Aby deti mohli normálne chodiť do školy. Podľa výskumu Chicagskej univerzity pre americké ministerstvo práce z roku 2019 pracujú len v pobreží Slonoviny a v Ghane v kakaovom priemysle viac než 2 milióny detí. Na plantážach nosia ťažké náklady a pracujú s mačetami. La question du travail des enfants en Côte d'Ivoire a été Téma detskej práce sa začala riešiť v roku 2000. Medzinárodná organizácia práce začala rokovať s vládou pobrežia Slonoviny, aby s týmto fenoménom bojovala. V roku 2002, keď sme sa začali zaoberať bojom s detskou prácou, človek videl pracovať deti na akejkoľvek plantáži, kde sa pestovalo kakao. dans toutes les régions productrices de cacao, voir des enfants. Odhaduje sa, že až 10 000 detí je navyše obeťou obchodovania s deťmi. Dominik pracuje na tomto 6-hektárovom pozemku už niekoľko rokov.
Má pritom len 14 rokov. Pochádza z Burkiny Faso. Nechodí do školy, nevie po francúzsky. Zrejme už nikdy neuvidí svoju rodinu. Spolu so starším Bamunim na tomto 6-hektárovom pozemku zozberá za rok 3,5 tony kakaových bôbov. Žije v chatrči uprostred pozemku. Majiteľ poľa mu občas dovezie ryžu a za celý rok obom za prácu zaplatí v prepočte 160 eur. Pestovatelia v pobreží Slonoviny potrebujú robotníkov na kakaové plantáže. Takže ľudia so zlými úmyslami vyrážajú do susedných krajín a privádzajú deti ľuďom, ktorí deti na prácu využívajú. Ty máš pole, ja mám deti. Ja ti dám deti, ty mi dáš peniaze. Je to v podstate obchod, biznis, ktorý robia ľudia tu v pobreží Slonoviny. Rodičom v Togu, Mali alebo Burkine Faso ponúknú priekupníci peniaze a pre deti sľúbia dobrú budúcnosť, prácu a vzdelanie. Ničoho z toho sa však deti nedočkajú. Bez znalosti jazyka a schopnosti dostať sa späť domov sú nútené otročiť na plantáži. Cena nie je pevná. Priekupníci prídu a niekedy je to 160, inokedy 200 eur za dieťa. Pre stíhanie obchodovania s deťmi zostavil štát špeciálny policajný útvar. Ten má však k dispozícii ročný rozpočet iba 4 000 eur a sídlo v meste vzdialenom hodiny jazdy od vidieckych oblastí. Okrem zneužívania ľudí má produkcia lacného kaká druhú temnú stranu. Výrub dažďových pralesov, domova vzácnych hrošíkov libérijských, slonov pralesných alebo šimpanzov učenlivých. Pobrežie Slonoviny prišlo od 60. rokov minulého storočia o 80% pôvodného dažďového pralesa. V krajine sa medzi rokmi 1990 a 2017 rozšírili pestovateľské plochy kaká z 1,6 na 4,1 milióna hektárov. Predovšetkým kvôli zakladaniu nových plantáží sú dažďové pralesy teraz len na 4% územia. Na začiatku, keď zakladáme plantáž, vyrúbeme les. Poriadne to vyčistíme a potom vezmeme sadenice a zasadíme ich. Je potrebné, aby plantáž bola dobre vyčistená aspoň 3 roky a potom to začne plodiť. Pre ochranu zvyškov dažďového pralesa štát zriadil špeciálnu agentúru SODEFOR. Avšak jej agenti sú skorumpovaní a dávajú sa podplácať od pestovateľov, ktorí v chránených oblastiach pestujú kakao. Za každým, keď prídu, vezmu si od vás peniaze a potom vás nechajú ďalej pracovať. Na pobrežie Slonoviny sa kvôli výrubu pralesov a detskej práci sústreďuje pozornosť verejnosti od roku 2001. Postupne sa tu zlepšuje prístup k vzdelávaniu, infraštruktúra, bezpečnosť v krajine a produktivita pestovania. V roku 2015 vláda schválila revidovaný zákonník práce, ktorý zvýšil minimálny pracovný vek zo 14 na 16 rokov a schválil zákon o povinnej školskej dochádzke do 16 rokov. Vláda tiež medzi rokmi 2015 a 2017 postavila vyše 4 000 nových tried.
Stále však zostáva problémom nedostatok učiteľov, nízky počet škôl, zlé cesty na vidieku a ťažký prístup k pitnej vode. Základným problémom zostávajú nízke výkupné ceny a z toho vyplývajúca chudoba pestovateľov. Výrobcovia čokolády stále uprednostňujú lacné kakao. Zároveň chcú uspokojiť záujem spotrebiteľov o pôvod tovaru. Na označenie etického pôvodu kaká slúžia rôzne certifikácie. Výrobcovia však bohužiaľ najviac využívajú lacnejšie certifikácie s malým vplyvom. Certifikácia Rainforest Alliance a UTZ majú spolu podiel na trhu okolo 30%. Ale žiaľ neponúkajú nástroje v boji proti chudobe pestovateľov, minimálne výkupné ceny a sociálne príplatky. Napríklad pro garantovanú minimální cenu nebo příplatek na rozvoj té komunity nebo toho farmáře. Pestovatelia nemajú veľa možností, ako zlepšiť svoju situáciu. Jednou z nich je spojiť sa v pestovateľských družstvách a cez tie sa pridať do systému Fair Trade. Fair Trade je certifikácia tovaru. Družstvám a ich členom ponúka garantovanú minimálnu výkupnú cenu a fair tradeový príplatok. Vďaka tomu, akú cenu dostávame za kakao, jeme dobre. Môj manžel kupuje často aj mäso, ryby. Posielame deti do školy, jedno chodí do 1. triedy, druhé do 5. Keď je cena kaká dobrá, jeme dobre. Žijeme dobre. Certifikáciu Fairtrade máme od roku 2010. Vždy po každom zbere, keď dostaneme náš Fairtradeový príplatok, zvoláme našu komunitu a dáme pestovateľom ich časť príplatku. Na zhromaždení sekcie zistíme potreby pestovateľov. A potom, podľa potreby, budujeme školy na jednotlivých miestach. Budujeme škôlky, budujeme ubytovanie pre zdravotníkov či učiteľov, budujeme vylepšené studne a pomáhame pestovateľom, ich rodinám, vzdelávať ich deti. O využívaní fairtradeového príplatku si rozhodujú pestovatelia sami. V roku 2017 predstavoval len v pobreží Slonoviny a Ghane 27 miliónov amerických dolárov. Z týchto bonusových prostriedkov posilňujú pestovatelia svoje družstvá, život v komunitách a zlepšujú produktivitu pestovania. Na zvýšenie produktivity využívajú vzdelaných agroinžinierov, ktorí pestovateľov učia prerezávať, ekologicky hnojiť alebo vytvárať kompost. Na začiatku sme navštevovali jednotlivých pestovateľov a bolo vidieť, že príliš neovládali techniku pestovania, takže nemali dostatočnú produkciu. Družstvo pre nich zohnalo agroinžinierov, ktorí im pomáhajú. Kým som sa nepripojil k družstvu, bolo to veľmi ťažké. Kakao neplodilo. Keď som sa zoznámil s družstvom, tak mi v mnohom pomohli rozvinúť plantáž tak, že teraz mám väčšiu úrodu. Vďaka radám agroinžinierov majú pestovatelia bežne dvojnásobnú úrodu a tým pádom dvojnásobný príjem do rodinného rozpočtu. Využitie príplatku býva pestré. Vďaka Fairtradeovému príplatku sme mohli zlepšiť a rozšíriť našu kanceláriu. Tiež sme kúpili 36 motoriek pre zjednodušenie presunu našich agroinžinierov, 10 traktorov, aby sme zjednodušili zber kaká. Rozdali sme balíčky školských potrieb 200 deťom a dali sme školské pôžičky 80 rodičom školákov. Ja som bývala často chorá. Keď som prišla do tohto družstva, dostala som kartičku poistenia.
Keď som potom musela u lekára platiť 100 000 frankov, zaplatila som len 20 000. Tých zvyšných 80 000 zaplatilo družstvo. Z bonusového fairtradeového príplatku pestovateľské družstvá stavajú tiež nové školy alebo studne. Vďaka tejto studni má prístup k pitnej vode všetkých 4000 ľudí z dediny Gogok. Teraz už nemusíme chodiť ďaleko, aby sme načerpali pitnú vodu. Veľmi nám to vyhovuje a sme spokojní. To pre nás urobilo fairtradeové družstvo. My sme mali starú školu, ktorú založili moji rodičia. V tej sa skoro nedalo učiť. Bola to stará barabizňa. Keď sme začínali, ja som tam mal 2 vlastné deti. Potom prišlo družstvo na pomoc a podieľalo sa na postavení tejto novej školy. V Slovenskej republike sa zvyšuje dostupnosť i spotreba fairtradeového kaká. V roku 2019 sa u nás predal tovar vyrobený z takmer 1000 tón fairtradeových kakaových bôbov. To však predstavuje len zlomok celkovej spotreby u nás. Väčšina dnes vyrobenej čokolády sa stále začína detskou prácou.